Takže čaute ľudia, vítam u nového videa a dneska si tu zahrám s Delikatesom. Prečo si offline? A dneska... Aha, tak asi ja neviem. A dneska sme sa rozhodli pušovať tých, ktorí máme na najviac trofej. Ja mám Daryla na 1120 a Delikates má na 1085. Tak ideme, daj ready. Ja by som chcel skončiť aspoň tretí. Za to dostaneš 1 alebo 0 pohárov. Hej, čo sa deje? Odpovedz! Delikates, odpovieš? Nie, ja zdrám, ja nebudem. Ja však zdochnem! Pomoc! Prosím. Nie, toto nie. Dobre, ja strašne panikárim a Delikates sa mi tu vôbec neozýva. A nadarmo mi teraz voláš, alebo ja neviem, že či mi voláš, lebo ja teraz mám vypnuté zvonenie. Nie, to nemyslíš vážne. Dobre, ale to je ľahké, toto byť. Mám malo HP. Aspoň tretí skončíme. Nie, druhý budeme. Ja mám 8 power cube, ja nechcem chcípnúť. Prosím. Bum, tu máš Edgar, ty no-skilláč. To je kto? Mega volá sa Gary, fakt, vážne. Ja mám 10, no dobre, to bude... Bum! Yes, kámo, mám to. A volám s ním? Nie, on to zrušil určite. Alebo z 12 pohárikov. Ináč ja takto splním vlastne. House drop. Opening house drop. Epic? Mythic? Keď bol legendary. Legendary? Ja tak niečo. Legendary! Hypercharge na Fenga. To čo? To je Nita. Táto Nita je aký skin? To je epic? Alebo ja neviem, ale podľa mňa Mechagodzilla je lepšia. On je zase offline. Prosím ťa, dáš ready? Ale Delikates! Dobre, tak ja s tebou nebudem. Chuda, ale podľa mňa on ide natáčať tú svoju hru, lebo on mi hovoril niečo také, že vlastne on pôjde natáčať nejakú hru, lebo že sľuboval. Na PS-ku hovoril. Keby ste nevideli, to je skrátka PlayStation. Čiže PS-ko je PlayStation. To je, dúfam, každý. Prečo som išiel duo? Nechcem ísť solo, ja nechcem ísť duo. Nie. Dobre, aspoň tak. Ale toto je náhodou dobrý skin na BU. Keď chcípneš, tak si najhorší človek na svete. Nie. Dobre. To je ako vážne. To kto tam? To je bú. Nezdraj. Nie, opováž sa tam skočiť. Nechoď tam. Dobre, už mi to jedno, lebo sa vrátim. Ale čo tam strieľaš? Nikto tam není. Alebo je? Nikto tam není, tak na čo tam strieľaš? Bože. Ja tak nenávidím tých copy brawlerov. Táto brawlerka, Najači, jak sa volá, ona strašne okopírovala strašne veľa brawlerov. Napríklad toho Krova by okopírovala. Frank?
Zabijem ťa. Nie, ja som postih, nie, prosím. Dobre, prežil som. Ja zdochnem. Dobre, spavím. Musk, ale prečo sú furt 5? 5 tímov? No dobre, 4 už je mi to je. Nie je mi to jedno, tretí. Dobre, tretí, to je dobre. Plus je... Minus 1! To si sa úplne Dobre, už nejdem Daryla. Ja by som chcel pušnúť Bibi. Alebo nie, Melody. A išiel by som Brawl Ball. Ty kokso. No. Ináč, jak sa volá? Ja som teraz zabudol, čo som chcel povedať. Ináč, napíšte mi dole do komentárov, že koľko máte prestíží. A budem rád, keď... Ja som zabudol zase, čo chcem povedať. Ja som úplný retard. Nie. Nahraj, ty Kristián. Dobre. To dám. Ja žijem ešte. Ja som posík. Ja také nervy chytám už na nich. Aj na mňa chytám nervy. Ty Cristiano Ronaldo, niekto ťa nemá rád. Akože nechcem uražať Ronalda, ale proste tohoto fejkové, keď to dáš, tak si frajer. Dobre, si frajer. Ináč ja som úplne zabudol, že Melody má Hypercharge. Však, ale čo robíš? To myslíš vážne? Myslíš vážne? Oj. Bože. Nahrávam. Ty si postiháč. Tiež, Clancy. Dám trickshot. Bum. Ty žebrák. Ale hlavne, že teraz... Jaj bože, to nebude. Ale ja som zabil 4 a on si jedno... Budem mať niečo v tom pase. Presne 500 trofejí. Ďakujem. Rare Star Drop. Čo dostanem? 10 gemov, ďakujem. Veľmi pekne. A plus 60. Pozriem sa, aké mám questy. Ja nenávidím. Ranked nechcem. Squeak, no tak ten... Dobre, a... Clancy. No dám si Squeaka. A to Knockout. Knockout si radšej dám. No... Ty kokos, ale prosím. Koľko mám teraz v pase? 38 nejak, nie? 39 či 38, ja neviem. Jesky tam máme v týme, tak to je... Mohuls, on sa nehýbe. Dobre, už som si Oni majú Franka. To nemyslíš vážne. A dobre, Kit a jeho ultina. Zdochni, ty Edgar, no skiller. Nikto ťa má rád. Dobre, máš šťastie. Dobre, to už bude easy win. Kto zdochol? Kid zdochol, ale dobre, pomohol nám. Takže to si cením. Ináč, čo sa stane, keď pôjdem do toho portála? Vlastne ja pôjdem na druhú stranu, ja som úplný postih. Kde sú? Tuto. Ja som úplný retard. Ľudia, prepáčte, že som to stopovala, mne tu vtrhla sestra. Akože ja ťa teraz nechcem kopírovať Neon Echo X, ale ja si teraz nerobím srandu. Tebe minule vtrhol brat, mne sestra, ale nie, fakt. Keď si myslíš, že ťa kopírujem, ja ťa nekopírujem. A... Dejte ma, prosím. Ja som chcela exit. Ale ináč... Sorry, ale ja si fakt myslím, že Clancy je slabý. Poviem vám jednu vec. Slabá ulti... Jaká slabá ultina?
slabé nabíjanie útokov. A proste podľa mňa by som ho dal taký super rare. Podľa mňa je dobrý iba pre tých, ktorí s ním vedia hrať. More! 8 bit. Ináč 8 bit, ešte keď bol 2016-2017, tak bol mega OP. Ale ja nechápem, prečo toho Tika dali, že Mythic, ale že to bolo ešte minulé. Ja by som ho určite dal, že super rare nejak. Ale podľa mňa určite by nebol, že Mythic. Tuto bol niekto. Nie, Karl už ostáva. To je Sprout, nie? Áno, je. Prvé kolo vyhraté, druhé kolo neviem. Vsadím sa o všetko, že teraz Delikatez natáča svoju hru. Nechaj ma. Zduchni, skapni. Nie. My zdochneme. Sprout, daj to. Nie. Nie skap. To je fakt dám. Ja som postý! Ja som debil. Dobre, teraz to musí. Fakt, ďakujem. Nie. Prosím, nechaj ma ty Crow, ktorý je El Primo. A vy, valentínsky El Primo, zabijem ťa. Tak ti treba masný chleba, ja som úplné dieťa. To sa že vôbec nerímovalo. Ja som strašne cringe. Ja som najviac cringe. Dnes máme to, máš ho v prdeli. 8 bit. Ale ja som ich zabil 2. Počkaj, to bola... Ja som to nevidel, to bolo 1, 2, 3. Alebo tam bolo 6, 7, 6, 7. Dobre, už konec, už ma to nebaví. Podľa mňa 6, 7 je detské. Až moc detské. Ešte koľko musím s ním spraviť? Ináč ja by som mal ísť to solo showdown, lebo na to mám dosť veľa tých power cubov. Nie power cubov, aj že tam mám pozbierať nejaké power cuby, aj že tam mám dávať strašne veľké damage. Nie damage, ale mám proste nazbierať najviac damageov. Lily, Strawberry, poď sem, mne sa to strašne seká. Najprv si zoberiem power cuby od Ems. Ale keď ma zabije, tak ja neviem. Skap. Ale no mohol som mu zabiť. Ja som debil. Keď mi to niekto zobere. Nie, to je moje. Ja som postih, prečo som tam. To je môj power cube. Keď mi ho niekto ukradne, tak ho zmlátim. So slizom. Dobre, máš šťastie, Cordelius. A teba nenapadlo, že to... Jaj, bože. Dobre, aspoň nejaký rozum má. Ale ja som v prdeli. Skáp. No, dobre. To je Oli a naháňa Lily. Wow. Ale skáp! Nie, 6-7 HP nie. Ale... Ja také nervy chytám. Ja som ho mohol kľudne zabiť. Však ale... Skápuj už. Ale prosím, nechaj... Nie, ja skapem. Dobre, aspoň, že ten bull je tak krivý a netrafil sa. Ja si myslím, že sa mi karma vráti. Yes, kámo, keď idem solo showdowny, tak také bomby dávam. Fakt ďakujem, ja som najväčší unlocker sveta. Čo? 1000? No tak to bude mať rovno 2. 100 power cube. Teda 100 power pointov. A 1000 coinov. Ale musím furt dostávať rare. No, aspoň, dobre ľudia, asi 2 hry,
hry a asi to tu ukončím. Dobre, takže by nemali byť silný maximálne ten, no... Barley. Tak. Mac po mne ide. Ale Mac je dobrá, ona má 2 životy, to je dobré náhodou. A Megalodon skin je Mythic skin, nie? Či Epic? Napíšte mi do komentára, lebo si nepamätám. Rosa, to je slabá. No tak berem späť, karma sa mi vráti. Keď ma zabije Rare Brawler, tak ja neviem. Rare proti Mythic. Yes. To je Rosa, nie. Charlie. Charlie, tá hra. No to je taký debil ten. Kam? Ľudia, prepáčte, zase mi tu strhla sestra. Už mi tu leze na nervy, musíme niečo povedať. Mohol Barley zabiť Meg? To je ako vážne. No dobre. 10. Winst. Yes! Rare Stardrop, more, ja som najväčší unlocker sveta. 1500, no to je dobré. 2. Tak 2 som myslel, že dostal. Prečo som tak unlucky? No dobre, asi ešte posledný krát dostanem, že 10 gemov. To je jedno. Tak, ale nepôjdem s niekým iným. S Čakom som dosť dlho nebol. Teda nehral. Najdlhšie vôbec som nehral, že s Moom. Musím zaň ho aspoň raz. Every day I'm shuffling. Ja som tak cringe. Ja som tak cringe. Nie. Prečo? To je slabé. Sorry, ale Mou je slabý. Ale nie, dobre, neviem. Skáp! Keď ma zabiješ, Poko! Ja neviem, keď ma zabiješ, je Poko. Nie. 4200! Dobre, Mou je silný, strašne. Na začiatku je slabý a potom je silný. Jak sa ho považuje? Čo si dovoluješ na Mou a na Myšku? Mou is better. Mou is very good boy. Poď sem! Čo je? Čo sa mám? Prvý som. Yippee! 500 powerpointov. 1500. No, House Drop dokonca. Mám 94 gemov. Prosím. Epic? No, ďakujem! Strašný unlocker. Dobre, tak to s vami ukončím. Ale nie, proste to s vami ukončím. Tak čaute. You spin me right. Ja som to neukončil, ja som postih.